Žite jeden s druhým v pokoji. Takto znie napomenutie svätého apoštola Pavla. Jednoduchá výzva, ale ako ťažko sa napĺňa. Svet organizuje konferencie, kde hľadá kľúč na riešenie nepokojov vo svete. Vlády vysielajú mierové vojenské jednotky na utišenie ozbrojených konfliktov. Vytvárajú sa centrá pre pomoc obetiam domáceho násilia. Tak veľa aktivít a tak málo pokoja. Tie najväčšie problémy však mávajú jednoduché riešenia. Pozrite sa na radu svätého Františka Saleského. Prišiel za ním jeden mladý študent, ktorý chcel pracovať pre dobro ľudstva. A pýtal sa, čo mám robiť, aby bol na svete pokoj. Svätý František mu s úsmevom povedal, nebúchaj tak dverami. Pokoj po svete sa začína pokojom nastoleným medzi dvoma ľuďmi v maličkostiach všetného dňa. A to celkom konkrétnymi krokmi, ktoré svätý Pavol uvádza o pár veršov ďalej. Hovorí, posmelujte malomyselných, ujímajte sa slabých, ku všetkým buďte zhovievaví. Dávajte si pozor, aby sa nik nikomu neodplácal zlým za zlé. Ale vždy sa usilujte o dobro medzi sebou i voči všetkým. I dnes skrze nás môže vo svete vzrásť pokoj, ale i napätie či násilie. Závisí to len od toho, ako zvládneme tie maličkosti všetného